Čaute, zasa my. V dnešnom videu vám ukážeme, ako sme dali prvé 3 preglejky do našej budúcej obytnej dodávky. No a nešlo nám to vôbec tak dobre, ako sme si mysleli, že to pôjde. Ale však to uvidíte. Dopadlo to o mnoho lepšie, ako som čakala. Ale to, čo som robila ja, dopadlo hrozne. Ale to, čo robil Bogi, dopadlo úplne výborne. Toto som si nechal ako roh, aby som mal taký pevný. Malo by to takto prekryť akurát. No dúfam, že som to trafil, že to nebude úplne mimo. Ten eukalyptus. Výrez. Teraz som si naznačila, keď pôjdu šroby. Skrutky. No a teraz si ich trošku takto nachystáme a potom, keď zdvihneme dosku, tak už ich budeme iba doťahovať. Asi si istá, že tu, hej? Áno. 100% architektka povedala, hej? Áno. Poď na mňa. Barbara nevie merať. Máme pritlačený kabel pod preglejkou. Preto nerada merám. Môžeme, hej? Ale je to dokliva, bečko. Čo je zase dokliva? To malo byť to fakt vyššie. Ale tam to ladí dole. Akože však ľudia to odšrobujeme a robíme to ešte raz. Ale šrobuj ty teda. Dobre. To ešte zapreme ešte. No. Dobre. No, a ty to čo? Počkaj, počkaj. Hej, počkaj to a my... Počkaj to. OK. Dobre, a tento si stlačím. Počkaj, ešte tuto takto. Chytím. A poď. Dobre. Dobre. Pozri, jak to pekne vylevovalo. Tak, no, je to lepšie. Fuj, pruch. Poďme. Nesieme preglejku do auta. Konečne. Áno, tam. Vravíš, že tu. Ale vieš, aká som v meraní. No už vošiel. Tak. Jeden kábel, druhý kábel. Tu vzadu to priliepam maliarskou paskou, aby nám to nezavadzalo. Poďme na to. Pripravený? Dvíhaj, dobre dvíhaj, ešte dvíhaj. Tak aby sme ten kábel nepočúvali, dobre. Teraz ja idem dvíhať, dvíhať treba. Dobre sme s kábelom. Vynikajúco. No. No je to nejako inak. Je to inak. Ale toto som už dobre. No, teraz dobre tlačíš. Niečo inak. Ale aj zadu je to inak, pozeraj. Všimni si, aká je tam medzera, aká je tu medzera. No. Nezmeň to. Trošku viac. Asi sme. Späť? No. Doprava? Skús to, hej. Lebo toto sa ti mi nejak nezdá. Tu máme medzeru 4 a tuto sme rátali z 3, ale takto 4 je asi lepšie. No. Môže pustiť? No, asi nie. Počkaj. Dnes, dúfam, spravíme tretiu preglejku. Zatiaľ to vychádza jedna preglejka na deň, nie? A teraz spravíme, dúfam, túto. Tá pôjde až po zem. A potom možno spravíme aj tie spodky, ale to uvidíme. Ešte nám potom zostáva strop a veľa iných vecí.
Ale hýbe sa to. Poďme porozprávať. Čo sme to robili teraz? Hľa, dali sme šroby a podložili sme si preglejky, pretože toto robí takú krivku, tak aby nám tá druhá preglejka neodstávala a presne tú krivku kopírovala, teda presne, no, aby to kopírovalo tak najviac ako sa dá, aby tam nebol odskok. Takže je to tu spevnené, dali sme takéto členy, je to uchytené a vlastne na spodku budeme pokračovať ďalej. Teraz si budeme priložiť, primerať, kde budeme vrtať, lebo toto isté by sme zopakovali aj na tej, ktorá sem príde. A budeme dúfať, že to vyjde tak, ako sme chceli. Ukáž. Tu je žiadny odskok. Ale tam sa to už dá za to pichnúť. Skús zatlačiť. Počkaj, a tuto. Ešte trochu. Nice. Toto je snack fit, poderaj. Čo povieš? Už sa môžeme pustiť, to bude držať. Dobre. Hej, stačí to tak? No jasne. Netreba ešte trochu? A trafila som sa dobre. Tak ja si to premôžem doraz. Premôž sa doraz. Je. Ešte vymerám spodok. A spodok preglejky. Mám vyznačené, kde môžem.